Volám sa Jan Lašák, mám 22 rokov. Janko ako pacient je veľmi disciplinovaný. Díky. Dobre sa to počúvalo. V bedre som mal väčšiu kosť, ako by mala byť. Som po operácii bedra. Teraz jediné, čo robím, je ležím, stojím. Už sa neviem dočkať, keď tie barle konečne odložím a si ich niekde doma spálim. A nachádzame sa v kúpeľnom meste, takže vieme, čo je symbol. Je to spôsobené geneticky a tým, ako hrám hokej a dávali ma na mantinely, tak sa mi to opotreboval, že tam rostlo labrum. A už také zlé to bolo, že som nevedel ani vyrotovať nohu, nič, tak mi vlastne v Košiciach šaci sprúsili kosť a zašili labrum. To isté máme na druhej nohe. Že teraz sa mi vylečí prvá noha a idem na operáciu druhej nohy a úplne taká istá operácia. Labrum aj tá kosť. Čiže pôjdeš túto polohu, áno? Rozpažiť, podsadiť troška palmu, lopatky, hlava a nevyťahovať lopatky, áno? Chrbát musí byť stále zavretý, hrudník vypnutý, lakte v tom istom uhle stále. Dobre. Nemusíš ani vybrať takú po začiatku troška. Tam má zároveň aj pedrový krok. Počul som veľmi dobré veci o tomto centru Adely, aj rodičia mi to doporučili a musím povedať, že starostlivosť je naozaj výborná. Mám nabitý plán každý deň a nie je to len o rehabilitácie a o sile, ale aj liečba je výborná. Takže počul som o tomto len dobré veci a som veľmi spokojný. Prvýkrát som sem prišiel a počul som o nejakej hyperbarickej komore. Vôbec som nevedel, čo to je. A to je také, že tam sedí, no ja sedieť nemôžem, tak mi tam zoberú lehátko a ležím tam a som tam 75 minút. A to dýchate 100% kyslík a rýchlejšie priam to tie cievy a zranenie rehabilituje. Regeneruje určité svaly a cievy v tele. A vlastne teraz už to Conor McDavid hráč v NHL na tom bol a teraz to aplikujú aj týmy v NHL. A práve ten Conor McDavid díky tej hyperbarickej komore nemuseli ísť absolútne vôbec ani na operáciu, že tak mu to vyliečilo a ešte rýchlejšie aj telo regeneruje. Čiže keď máte unavené svaly alebo tak ten 100% kyslík a ten tlak, čo tam je, tak rýchlejšie regeneruje telo. Tak volačo milé, to je neskutočné, to je... Výborné, všetko super. Ďakujem. Po sezóne a po škole letím domov na celé leto. Tam, kde ja hram, ešte nie je zase tak populárne pre ľudí na Slovensku. To je to NCAA, to je Univerzitná liga v Amerike. Liga do 25 rokov a odtiaľ teraz najviac hráčov chodí do NHL, keďže k tomu máte aj štúdium. Chodím do školy, študujem ekonomiku a biznis a hrám hokej vlastne na univerzite. Hlavičku máme u Janka v troška atypickej polohe. Tu spravíme taký kruhový tréning, hrudný chrbát. Ramena, biceps, triceps. Čiže celý vrch tela, plus nejaké cviky ešte na kompenzačné na uvoľnenie chrbta. To uhla tú hlavičku, alebo je... Pohode, už neťahá ma noha. Noha ma neťahá, takže pohode. Po operácii bederného kĺbu nemôžeme sedieť v voľnej polohe v 90 stupňovej, tak sme hlavičku dali do 60 stupňovej polohy. Teraz vlastne cvičíme medzilopatkové svaly, lomboidy, zároveň aj ostatné svaly chrbta. Cvičíme a zároveň ich aj uvoľňujeme, pretože u športovcov, nevynímajúc hokejistov, je veľmi častá aj
vrchná svalová dysbalancia, vrchný skrížený syndrom, kde vlastne tieto medzilopatkové svaly sú oslabené a zasa pectoralis, ten hrudníkový sval a predná delta ramena je skrátená a vzniká svalová dysbalancia, tzv. To spadnuté ramena, také väčšiakové držanie tela tých ramien, tak preto vždycky je dobré tie medzilopatkové svaly, ako aj s predošlým cvikom na protispadnej klapke, čo sme robili, tie medzilopatkové svaly posilňovať, ale zároveň ešte veľmi dôležité aj zasa tento hrudníkový, ten pectoralisový sval zasa uvoľňovať. To je vlastne vždycky základ aj fyzioterapie, aj cvičenia, že svaly, ktoré sú skrátené, treba naťahovať a svaly, ktoré sú oslabené, treba posilňovať. Chodidlo, aby zostalo rovnobežné, aby sa nevytlačalo, áno? Momentálne robíme intrarotáciu, troška silový prvok, troška rozvíjame svalovú silu. Toto bol super cvik. No, len až teraz od zasadám vieme prečo, lebo toto je trošku už také náročnejšie. Janko ako pacient je veľmi disciplinovaný, aj keď vrcholovým športovcom sa niekedy skríži cesta s nejakým zranením, ide za tým, aby sa vrátil do pôvodnej sily, do pôvodnej kondície a aby čo najskôr nastúpil zasa cestou vrcholového športovca. Díky. Dobre sa to počúvalo. Ideme na to? No, momentálne sa prvýkrát presunieme na leg press, to je vlastne medicínska verzia. Tak ideme len ten rozsah pohybu. Môžeš ešte troška dlhšie. Dobre, stačí? Dobre. A keď vyrovnávaš, tak milimetrik nechávame, zásada stále kolena pokrútené. Áno, tak to dole nádych. Teraz ideme úplne bez závažia, takže len ten rozsah pohybu v podstate, lebo je to, cítiš, že je to veľmi ľahké. Je to úplne, že ani nič necítiš? Mohli by sme dať niečo, Môžem ísť, hej? Tak, môže. Veľmi dôležité je späť tu stále byť na náložke, áno? Stále mierne ťažisko, stále nechávame napäť, keď ideme dole. Možno ešte koleno, pekne ho centrujeme v osi bederného kĺbu. Stačí, viacej nechoď. Janko mal vlastne ešte naplánovanú operáciu druhého bedrového kĺbu. Cieľom tejto rehabilitácie je to, aby vlastne momentálne tú operovanú nohu dostal do maximálnej kondície, aby ju mohol používať ako opornú vlastne pre rehabilitácie a pri bežných denných činnostiach po operácii vlastne potom následne tej druhej strany. Ideme teraz robiť flexiu, extenziu v kolene, posilňovanie kvadricepsu, hamstringu. Máme tu zasa medicínsku verziu. Operadlo dáme úplne do zadnej pozície a ideme robiť extenziu v kolene, čiže ideme drillovať kvadriceps. No už sa neviem dočkať, keď tie barle konečne odložím a si ich niekde doma spálim. A nachádzame sa v kúpeľnom meste, takže vieme, čo je symbol. No ja som zase taký veľmi vzorný v takýchto veciach, že potrebujem mať všetko tip-top, takže som naozaj tu veľmi, veľmi spokojný a chcem sa čo najrýchlejšie vrátiť, tak urobím všetko preto, aby som sa mohol čo najrýchlejšie vrátiť na ľad do letnej prípravy, do sezóny a verím tomu, aj to tak vyzerá, že toto je tá správna cesta. Ak všetko pôjde dobre, tak v polke augusta letím naspäť do školy a verím tomu, že v októbri budem môcť nastúpiť do sezóny. Držíme palce. Ďakujem.